Ahojte priatelia, moje meno je Vierka Ajsi a ja vás srdečne vítam na cvičení s názvom Fit in Spirit. Toto je prvý diel tohto cvičenia a som veľmi rada, že ste sa k nám pripojili a že si takto spoločne odštartujeme práve prvú epizódu. Toto sú úžasné, krásne kočky, inštruktorky, ktoré dneska budú cvičiť so mnou a zacvičíme si trošičku rozcvičky, spojíme to do tanečnej časti, kde si trošku zatancujeme, prejdeme do posilovacích cvičení a zakončíme to celé jogou a príjemnou relaxáciou. Na toto cvičenie budete potrebovať karimatku, vodu. Samozrejme, kedykoľvek počas cvičenia si môžete odbehnúť, môžete sa napiť, môžete si oddychnúť a na chvíľku pozastaviť toto video a potom sa k nemu kedykoľvek vrátiť, keď si vydýchnete. Takže ja si myslím, že môžeme začať. Babi, ste pripravené? OK, poďme na to. Takže nádych. Hlboko sa nadýchneme a pomaly sa predkloníme dole. S výdychom a s nádychom opäť hore. A s výdychom pomaly schádzame k zemi. A ešte raz nádych. Ruky uvoľníme dole, natiahneme si hlavu, výborne, a prejdeme na druhú stranu. Výborne. Ostaňme v pohybe, strana, strana. Hlava prechádza z jednej strany na druhú, zastavme v strede, raz, a stred, poď, dva, a stred, poď, raz, dva, tri, štyri, a v tempe, dva, raz, dva, a raz, dva, raz, dva, uvoľni sa, a raz, dva, 5, 6, 7 a rameno, vzad, raz, dva, tri, štyri, pravá a ľavá a pridaj v tempe, to isté, poď, dozadu, a raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, strana, zmena, hore rameno. Druhá strana, striedaj. Hore, hore, 5, 6, 7 v tempe. Hore, hore, poď. A raz, dva, výborne. Práva, ľava, ho, ho, ho. A hruď, vzad, vpred, vzad, vpred, vzad, výborne. Poď, v tempe, dopredu, dozadu, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, drž, tempo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, natiahni, drž, výborne, pozrieme sa pod ruku hore, výborne, druhá strana, vytoč, ešte drž, raz, výborne, a uvoľni, prejdeme dole, ponaťahujeme sa, koleno je kolmo nad nártom, zadná noha je pokrčená, koleno tlačíme k zemi, výborne, a peruj. Krásne, na druhú stranu, to isté, koleno neprečnieva nárt, výborne, a raz, dva, výborne, a postavíme sa, uvoľníme si nohy, raz, dva, bežíme na mieste, výborne, ešte bež, poď, pridaj, výborne, ešte drž, a raz, rozcvič sa, dýchaj, 5, 6, 7, od seba, 2, spolu, 2, spolu, poď, 2, spolu, 2, v tempe, poď, pridaj, raz, poďme, dýchaj, vydrž, a raz, 2, 3, ruky zdvihni hore, drž nohy, hop, výborne, a raz, 2, 3, a vymeň, bež, hop, striedaj nohy, aj ruky, raz, výborne, pridáme k tomu, ruky hore, 2, 3, krásne, poď, drž, raz, 2, 3, uvoľni sa, noha hore, hore, pravá, ľava, poď, hop, výborne, natiahni ruku, hop, ťahaj, stiahni, poď, raz, 2, 3, 4, strana, hop, 2, 3, 4, stiahni, raz, 2, 3, 4, a krok, spolu, ples, hop, spolu, ples, poď, spolu, ples, hop, a v tempe, raz, spolu, a strana, hop, raz, a pridaj ples, 6, 7, a raz, hop, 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 super, poď, tancuj, uvoľni sa, výborne, zakroč, krok, odkroč, krok, odkroč, krok, odkroč, super, hop, poď, v tempe, raz, 2, 3, 4, super, raz, 2, 3, a zmena vpred,
Spomalíme tento istý krok. Spolu, press, hop. Spolu, press, hop. Spolu, press, poď. Raz. Poď. Výborne, kolena zdvíhaj. Raz, hop, zdvihni, hop. Výborne, to isté vzad. Hop, stred, hop, stred, press, hop. Stred, press, hop. Stred, press, hop. Stred, poď, hop, hop. A pomaličky pridáme tempo. Pridaj, 5, 6, 7 a hop, a hop, hop. Raz. Výborne. A vytras ruky. Krásne, nadýchneme sa ešte raz. Super, babi, výdych. A ešte raz sa nadýchneme. Uvoľníme ruky dole. Výborne, zoberieme si karimatky a ideme si zaposilovať. A naše prvé cvičenie bude obnášať posilovanie na nohy, na stehná, na zadok, aby sme spevnili a samozrejme sa aj trošičku vytvarovali časom. Takže postavíme sa zhruba na šírku ramien, špičky smerujú von, nohy nie sú príliš od seba, zhruba na šírku karimatky. Ukážeme si najprv tento krok pomaličky, chytíme sa okolo pása, pomalým pohybom s vystretým chrbátom prejdeme dole, ruky presunieme na špičky nôh, pritom si čupneme do drepu, zadok čo najnižšie. Ruky zdvihneme pred seba, môžeme si ich chytiť takto pre kríži a 3-krát budeme pérovať. Raz, 2, 3. Výborne. Ruky opäť zložíme na špičky nôh, zdvihneme sa, ruky prejdú na bok, alebo teda v bok, pomaličky sa zdvihneme hore a prvok opäť zopakujeme. Ideme na to, chytíme sa teda, pôjdeme tento cvik zhruba minútku. A zohneme sa, chytíme sa špičiek dole, ruky, raz, 2, 3. Chytíme sa špičiek, zdvihneme sa, ruky v bok, hore a opäť dole. Raz, 2, šupneme si, péruj, raz, 2, 3, ruky, zdvihneme sa, v bok, spriam sa a opäť dole, raz, chytíme sa, šupni, raz, 2, 3, chytíme sa opäť špičiek, zdvihneme sa, za kríže, hore a ešte raz, dole, ruky, hop a raz, 2, 3 a pridáme tempo. Chytíme sa hore, zdvíhaj a dole. Špičky, chytíme sa, raz, 2, 3, špičky, hore. Zdvihneme chrbát a ešte raz. Dole, 2, 3, raz, 2, 3, špičky, hore a zdvihneme chrbát. Posledný krát, dole, chytíme, raz, 2, 3, dole, a spriamime sa hore. Výborne, uvoľníme si nohy. Ďalšie cvičenie si demonstrujeme, trošičku sa vydýchame. Pôjdeme skoky zo strany na stranu. Zase sa pokúsime skákať okolo karimatky. Takže prejdeme na jednu nohu, skok a skok. Pomaličky, skok a skok. Výborne, toto cvičenie pôjdeme zhruba pol minútky. Dobre, postavíme sa ešte raz. Počkáme si na hudbu. A 5, 6, 7, skok, poď. A 2, a raz, a 2, čo najnižšie, striedaj ruky, hop, poď, raz. Cítime stehná, poď. A 2, 3, 4, ešte vydrž. 2, 3, krásne, poď, drž, hop. A hop, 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 raz, 2, 3, 4, výborne, uvoľníme nohy, vytraseme. Perfektne. Trošičku sa ponaťahujeme, zdvihneme si hore nohu, výborne, snažíme sa ponaťahovať si kvadriceps a vymeníme. Natiahni. Ťaháme stehno, pätu ťaháme k zadku, ruku ťaháme hore. Výborne. Teraz prejdeme na tretie cvičenie, kde sa zohneme opäť do drepu. Zase špičky smerujú von, nohy sú zhruba na úroveň ramien a pri výskoku hore dáme ruky dozadu. A opäť zmeníme pozíciu. Dole. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Poď ešte raz. Raz, 2, 3, 4. V tomto tempe precíťujú každý sval. Cíť nohy, cítite to, babi? Či len ja? OK. Výborne. A ešte 2-krát. Raz. A 2. Výborne. Pomaličky sa spriam. Zohni sa. Trošku si ponaťahuj nohy. Výborne.
Tieto cvičenia je veľmi dobre opakovať aj niekoľkokrát za sebou v intervaloch približne 1 minútu alebo pol minúty, samozrejme podľa úrovni vašej zdatnosti. Kedykoľvek sa k týmto videám môžete vrátiť aj počas týždňa a tieto cvičenia teda opakovať aj niekoľkokrát do týždňa. Teraz si dáme ešte posledné cvičenie. Postavíme sa nohami asi zhruba na stred karimatky, ruky dáme v bok, najprv si ho vyskúšame pomaly. Pôjdeme pravou nohou dopredu, čo najdlhší krok vpred, aby nám koleno neprečnívalo nart a zadné koleno tlačíme k zemi. Výborne, vrátime sa späť a zadnou, teda druhou nohou pôjdeme dozadu. Koleno opäť tlačíme k zemi a vrátime sa opäť do stredu. Výborne, ešte raz. Výborne, zastav v strede a dozadu. Ideme čo najhlbšie, neperujeme, iba na jeden ťah ideme čo najnižšie. Výborne, teraz to pôjdeme pol minútky v kuse. Dobre, pripravíme sa kočky a poď vpred. Raz. Zastav a vzad. Výborne, čo najhlbšie vydrž, dýchaj. A stred, vzad. Výborne, babi, poď. Raz. Stred. A vzad. A stred. Výborne, čo najhlbšie. Držíme ruky v bok, aby sme nestracali balans. Výborne, ešte raz. A vzad. Výborne, zastavíme. Trošičku si uvoľníme nohy a pôjdeme tento cvik na opačnú nohu. Ešte vládzete? Hej, dobre. Super. Takže pôjdeme teraz opačnou nohou dopredu a pol minútky pôjdeme tento cvik na druhú nohu. Zastav. A raz. Výborne. A vzad. Drž. Čo najhlbšie. Koleno tlač dole a hore. Raz. Dva. Výborne. Ešte držíme. Skúsme pri tom plynule dýchať. Vydýchneme pri ťahu. Výborne. A nádych. A výdych. Nádych. Výdych. Výborne, poď. Ešte chvíľočku vydrž. A zastavme. Výborne. Ostaneme s nohami spojenými. Predkloníme sa dole. A iba sa tak plynule, spontánne ponaťahujeme tak, ako nám je príjemné. Pokrč ľavé koleno, pravé, ľavé, pravé, špičkami prstov sa dotýkame zeme. Výborne. A pomaličky sa vyrolujeme hore. Super. Prejdeme teraz do časti tohto cvičenia, kde sa budeme venovať joge, relaxácii a meditácii. Na začiatok si povieme niečo o joge. A aj keď ľudia väčšinou vnímajú jogu ako fyzické cvičenie, tak joga nie je len o tom, aby sme fyzicky dobre a zdatne vyzerali, ale takisto o tom, aby sme našli vnútorný pokoj a trošku sa naučili odpútať sa od vonkajšieho sveta a dokázali si uvoľniť myseľ od našich problémov a všetkého stresu, čo sa nás v každodennom živote dotýka. Takže posadíme sa pohodlne do jogového sedu. Aj slovo asana znamená v úplnom preklade sed. A teda jedným z hlavných bodov jogy, alebo teda hlavným cieľom jogy je naučiť sa správne sedieť a čo najdlhšie sedieť s vystretým chrbátom. Takže tento set, v ktorom teraz sedíme, sa nazýva Sukhasana. Je to teda pohodlný set, kde je jedna noha pred druhou, akoby v tureckom sede, ktoré poznáme ešte zo škôlkarských čias. Naučíme sa dneska pozíciu prstov, ktorá sa nazýva Jnana Mudra, kde spojíme palec s ukazovákom na obidvoch rukách a ruky vystreté položíme na kolená. Snažíme sa držať vystretý chrbát a takisto hlavu v rovine so šijou, aby sme neboli ani v predklone, ani v záklone. Ďalším veľmi dôležitým bodom v joge sú pranajamy, a teda dýchacie cvičenia, ktoré sú veľmi, veľmi blahodárne nie teda len na okysličenie tela a krvi, ale takisto na omladnutie a na upokojenie práve tej rozbúrenej mysle. Takže dneska sa naučíme úplný jogický nádych a výdych, pri ktorom sa naučíme, ako dýchať 3 rôznymi spôsobmi. Takže najprv sa nadýchneme hlboko do brušnej dutiny, dýchame nosom, pomaličky prechádzame do hrudného koša a tento nádych ukončíme tým, že sa nadýchneme hlboko akoby pod kľúčne kosti. Na chvíľočku v tomto nádychu vydržíme, zadržíme dých a plynule vydýchneme. Zase najprv spustíme kľúčne kosti, hrudný kôš a pomaličky stiahujeme brušnú dutinu. Snažíme sa byť vystretí, pomaličky plynulo dýchame. Snažíme sa byť vystretí, aby kardiovaskulárny systém, dýchacie cesty a všetko bolo v jednej rovine. Výborne, opäť na chvíľočku zadržíme dých v kľúčnych kostiach, v plúcnych hrotoch a pomaličky vydýchneme z hrudného koša
opäť do brušnej dutiny. Výborne. Snažíme sa na chvíľočku zrelaxovať sa, mať zavreté oči. Za zavretými viečkami sa pozeráme do stredu medzi obočie a jazykom sa pokúsime so zavretými ústami, čo ja samozrejme teraz nemôžem ukázať, mať jazyk, špičku jazyka hore na podnebi úst. Výborne, na chvíľočku sa zrelaxujeme a iba pohodlne sedíme a plynule dýchame. Ešte raz hlboko nadýchneme a snažíme sa pocítiť, ako naše telo relaxuje, je uvoľnené a zároveň vystreté. Výborne, otvoríme oči, pomaličky sa postavíme a dneska si vysvetlíme jednu z jogových pozícií, ktorá sa nazýva bojovník, alebo teda Virabhadrasana, kde vykročíme do strany, tak aby koleno opäť neprečnievalo špičku nohy a zadné chodidlo je na celej hrane nohy, trošičku špička smeruje vpred. Výborne. Zídeme troška nižšie, tak ako nám je pohodlné a ruky zdvihneme hore. Snažíme sa pri tejto pozícii zavrieť bok a vytočiť hruď čo najviac dopredu. Ramená sú spustené, dlane smerujú k sebe a hlava, uši sú s rovinou, alebo teda v rovine s rukami. Toto je Virabhadrasana alebo pozícia bojovník 1. Opäť ruky spustíme dole a plynule natiahneme do pozície bojovník 1. Alebo teda Virabhadrasana číslo 1. Pomaličky prejdeme do pozície rúk, ktorá sa nazýva Namaskar mudra, alebo teda modlitebná pozícia. A prejdeme do ďalšej asány, ktorá sa nazýva bojovník 2, Virabhadrasana 2. Plynule sa aj hlava pozrie za smerom rúk. Zadná ruka je troška vyššie, aby bola v rovine s prednou. Výborne. A vrátime sa opäť do pozície Namaskar mudra. A plynule prejdeme do pozície Virabhadrasana 1. Výborne, opäť spustíme ruky. Natiahneme ich hore. Držíme ramená čo najnižšie, lakte vystreté. Z tejto pozície prejdeme plynule dopredu, špičky natočíme vpred. Ruky sú stále hore a vytočíme sa na opačnú stranu, opäť do pozície Virabhadrasana 1, kde je zadné chodidlo na celej svojej hrane a koleno prednej nohy neprečnieva nart, alebo teda naše chodidlo prednej nohy. Spustíme ruky dole a s nádychom opäť hore. Výborne, nezabudneme tlačiť ramená dole. Plynule prejdeme do pozície Namaskar mudra. Roztiahneme ruky a pozrieme sa za rukou vpred. Vrátime sa späť do tej pozície. A ešte raz. Nádych. Uvoľníme sa. Keď sa nám trasú nohy alebo telo, tak to je v poriadku. Pomaličky si telo bude zvykať. Z tejto pozície opäť prejdeme do pozície Virabhadrasana 1. Spustíme ruky dole a s nádychom posledný krát hore. Výborne, uvoľníme a vrátime sa opäť do stredu. Ruky spojíme do pozície Namaskar mudra, dotkneme sa čela, dotkneme sa hrude, ruky spustíme dole a trošičku si dáme kratší postoj. Ruky smerujú vpred, nohy sú rozkročené. Zavreme oči, cítime, ako v nás prúdi energia, ako sa nám troška chvejú svaly. Skúsme ustáliť svoje dýchanie a pomalým plynulým nádychom zdvihneme ruky opäť hore. Lakte spolu, dotkneme sa čela a hrude. A opäť spustíme ruky dole. Dlane smerujú von. Opäť sa plynulo nadýchneme. Ruky zídu dole. Dotkneme sa čela. Dotkneme sa hrude. A ruky necháme otvorené vedľa tela. Ešte na chvíľočku zavreme oči. Zhlboka sa nadýchneme. Necháme sebou prúdiť príjemnú pozitívnu energiu, ktorú sme načerpali pri cvičení. Pomaly otvoríme oči
Trošičku vytraseme ruky. Výborne. Namaste. Ďakujem vám srdečne, že ste si s nami dneska zacvičili. Toto bol prvý diel cvičenia Fit in Spirit a chcela by som taktiež poďakovať úžasným inštruktorkám, kočkám, ktoré sa na dnešnom natáčaní podielali. Ďakujeme vám, a vidíme sa opäť pri ďalšom dieli. Sleeping